Do malých potravín vchádzajú vysmiatí stáli zákazníci tohto obchodu. Teraz však chcú nakúpiť zadarmo. Jeden muž preto dáva pozor, aby personál neprišiel a druhý chlapík siaha po cukríky. Sa mohlo jednať, pokiaľ by sa preukázal úmysel, o určité štádium trestného činu, a to o nedokonaný pokus. Títo dvaja páni asi mali chuť na niečo sladké a tak prišli ukradnúť cukríky. Presne tieto mini krádeže sa však na Slovensku množia. Štátna polícia by tento čin zrejme klasifikovala ako priestupok. Týmto zlodejom však veľakrát dohovorí rómska hliadka. Inak nás zoberú. Máme aj rešpekt. Povedia pravdu. Nepopierajú veci. S rómskou hliadkou sme sa vybrali po stopách zlodeja, našli sme jeho rodinu a ukázali im zábery z kamery. Ja. Dík čo robí tá trúba? Ja, ja by ho štriach trafilo tam, kde je. Dozvedeli sme sa však, že minikrádeže veru nie sú najhorším činom, ktoré tento muž spáchal. Farára zabila potom base, vieš. Aj podpalili aj basu. V base si odsedel 25 rokov, najprv zabil farára a neskôr bol medzi tými odsúdenými, ktorí sa proti väznici v Leopoldove vzbúrili. Hlavný iniciátor, on odstrelil prvého, zbraň vybral. Rodina ho prednedávnom navždy vyhodila. Na náš dvor ani nohu, aby nepoložil, tak povedal, že nikde neprejde. Teraz je údajne v Anglicku a keď sa raz vráti, títo muži si ho aj za krádeže podajú. Pre televíziu Joj Števo Bodor.